Dneska budem s Ľahkom hrať hru v Robloxe, kde sa budeme ukrývať alebo sa zabíjať. Mám skryté, Dobre, my že... to sme, ja si pôjdem pod toto auto, tak to nejde. Tak ja idem, preč. Ja idem... Môžeme ísť sem? Áno, to je to venku. Ja idem niekam, ja neviem kam. Ja som tu za televízko. Super. Ja som tu rozložený, jak neviem čo. To krásne rozložený. My potom budú po nás strieľať. On to... Kam fakt vypadni, ty kokos, nejaký... Yes! Yes! On prešiel cezo mňa. Kam tak dobre, to ma ráne baví. Ľudia, toto pokiaľ ste hrali, tak napíšte do komentárov. Ja znám, že kto to všetko z vás hral. Túto hru. Ja som ani o tom nevedel, že to je niečo také existuje. Ja to sú pravda. Poď, skryj sa. Nice. Vidím teraz, že to je super. Kamu, jak to je možné, že som o tom nevedel? To pračke. Super, a ja som pri... Wow. S tým mi strieľalo. Niekoho vidím, dvaja sa tam skýpňu. Tu hore. Ďalšieho vidím. Vidím nejakého čierneho. Je úplne celý čierny. Treske vojak. Vojak má... Áno, vojak má zbraň. Kámo, oni to úplne rozstrelali. Kámo, som bol úplne, že pri ňom. Ja to úplne počujem. Zabil tam niekoho? Áno. Poprčíte, ja to sa ľahko. Ne. Zabil ťa? Áno, ja som bol za gaučom. Okej. Ja som... Sleduj. Super, ty si v pračke, super. Kámo, teba nemá ani ako vidieť. Teba nemá ako vidieť. Nemá, no. Reálne. Tu čo, ja tam pôjdem tiež potom, keď to bude. Ja pôjdem tiež do pračky. Dostať zbraň a potom ho možno zabiť. Ja potom pôjdem tiež do Ja som raz pračky. nevedela, ako sa nabíja. Ale potom som sa dozvedela, keď všetci dostali zbraň. No aj tak som vyhral. Ono to bolo, že 1 versus 12 som vyhral. Okej. Nie, dvoch som nezabil. Nestihol som. No dobre. Joj, ty si v pračke, takže ty takto, hej. Okej. To sexy. No, vidím, pozerám sa na tvoj tvár. Jak sa Dobre, ešte Čarnok ide hore. Toho naháňal vojak. Stratil ho. Ešte koľko ti sme iba ja a Černok? Ešte nejaký Alík. Ten tiež nejaký sa schováva. Alík, Černoch, nejaký Miguel, nejaká Lumi a ty. Dobre. Prečo mi nastrieľal? Teba zabijú? Prečo mi nastrieľal? Hyper! Nejaká ten Hyper, to čo je? To sa musíme aj navzájom zabíjať. Komo, tak to je celkom nevýhoda, reálne, to je celkom nevýhoda. Chápeš, lebo keď si seeker, tak aj tak ťa musia zabiť. To je super. Kokos, to čo je? Prečo je toľko? Office. Teraz to by som fakt nechal hľadať. Kámo, to čo je za toľko mapu? Neviem. What the fuck? A to budeme v týchto miestnostiach. Kámo, kam mám ísť, ja sa bojím. Ja sa bojím. Ja som genius.
Alebo aj nie. My sa tam vezme s tým. Poprčíc! Aby ja som genius. Smrtvý? Ja som úplný genius. Oh my goodness. Nestíhám si. Ja som mŕtvý. Proste. Nie. Ja hneď najde. Yes! Ja som sa sem popchal. Ja ne? Ja som sa nepopchal. Yes, je tu funguje, to je caps lock ináč. Caps lock? Áno, funguje tu caps lock. Myslíš shift lock? Teda shift lock, áno. Pardon. Nehore alebo dole? Ja neviem, ale pri mne není, takže... Dobre. Je dole. Ja neviem, či som hore alebo dole. O, to je ventilačka, yes. Ktorá nefunguje. Á, dobre. Tak ja idem hore. Ja som ho videl dole, ja som hore. Ja idem tiež do ventilačky. Niečo nejaký čudlík. Nie, alebo... Prečo je ty vonku? Ja neviem, ako sa tam akože dostali. A dobre, ja viem. Ja viem, to je najlepšia technika. Kamaráde, to je typek. Ja sa s ním tu skryjem. Ahoj, čau, nazdar. Ja. To sú nám reálne vidno nohy. Poď taký debil, že to je vidno. Ja som padol. Ja som padol z mapy. On ide hore, ukážte si kde. Ty kokos, tak myslím, že máme dobré. Tam so s typkom. A čo keď vás uvidí z druhej strany, kde sú vaše nožičky? Ja viem, že k môjmu typkovi hovorím, že prečo mu vidno nožičky. Trošku odsuniem, aby moje nožičky vidno nebolo. Ja tak ja proste pôjdem. Pôjdem do ňoho, ja pôjdem do ňoho, áno, takto. On nevidí strieľať, on iba chodí. Kámo, tak ti na šťastie. Kámo, tak to je dobrá, to je dobrá hra ináč, toto. Na šťastie. Kámo, ja idem hide and seek, ja idem proste robiť seekera. Počkej, koľko je vás? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 ste. Tam mi to nešiel. Skrytá, ale stále v tom poschodí. Ako teraz funguje vlastne? Teraz ho môžete dobiť. Chudák. Zamrel. Vyhrali sme. Ja som sa zabil za... Kámo, prečo mňa zabil? To menky to je. Je to všetkých zabil. Počkaj, pozor mnou. Telever, kronk. A čo to je vlastne? Telever. Gas station. Prečo sa dala tma? To znamená, že budeme Orlene, alebo v Shell, alebo ja neviem. To je Hotlers. Kámo, čo je za smiešné? Dobre, nechce písnička. Vyhrali sme. Jej. Tam musíš skákať? Kámo, ja by som mala aj tak na schôlku, takže v pohodičke. Grinos! Postavil sa na to drago, poď. Tam nie je drevo. Telever, no? For the level. Poď, pust nás, dole. Počuješ ten zvuk? For the level. Stále to nesmám. Kámo, jak sa mám akože skryť reálne? Dobre, ja idem na začiatok. Ale som to nie na začiatku.
Alebo áno, ja budem vonku, ja idem za tebou. Ja som vonku. Tuto, jak je ten tunel? Áno, ale tam ja nebudem, lebo ja sa chcem skryť reálne. No však ja tuto. Tam Ne, to si to nechcem skryť. Tak ja som mŕtvý. Na čo sa vykrýva? On sa obetoval za mňa. Oh my goodness, taký nejaký dobrý, taký dobrosrdečný. Do prčíc. Pomoc! Pomoc! Kde si? Ja som v nejakom office. Ja som v nejakom office. Oh! To je taká rúžová žena. Kamo, určite je v tomto. Kde je? What the fuck? Ja som zomrel. Kde? Ja som zomrel v tom office. Ja neviem, Nie office. Nie office, ale potom tam som išiel tou šachtou. Aha. No, to zdala, ja som tu vonku. Chemistry testing. O, to prdele. Please send feedback. Najlepšia hra toto Ty kokos. dostala. No ja milujem toho Gihona, čo tu je. Ten najlepší. Môj to robí sound efekty, na to skočíš. Ja som to počul. Sledujú. Koho naháňa? Naháňa niekoho? Počkej. Te vidím. Ona teraz je v tom office, alebo čo to je? Tam, kde som zomrel. V nejakej miestnosti office, alebo tak nejak sa to volá, tuším. Ja neviem, ale toto niekto to je. Ja som slipka, to je to nemám. Pozri sa na mňa. Ja mám slipky a píčko. Super, ty si vonku tak zmrzneš, počúvaj ma. Tebe není zima? Ne. Koľko tu je ľudí? Dobre, no. Pozor, bacon. Super. Mám zabiť potom toho bacona? Keď pozorné zbranie. Ale ako tak ten Neviem. bacon sa opetoval za mňa. Rešpekt. Rešpekt. Musela zabiť jednoho. Ako sa volal? Buď sa obetoval, alebo proste bol dement. A toto. No nie, že bežal od nej, ale som tak zo strany chodil. Get the seeker. Time left. 50, 49, 48, 47, 46, 45. Yes. Chudák. Aj ten zmien, aby to som nikoho nenašiel. Kde sú všetci? Ja umrel som. Možno ma videl. Dobre, ide, full telegram. Kde to je Thanos? Kde je? Nie je naozaj ten tvoj Thanos z toho videa? Jakého videa? Čak z toho tvojho, keď si hral s SK Bombarderom. Si hral toto. No, neviem. Keď si ho zabil. Jasné, ale nejsem Ja som Seeker. Ja som Seeker. Nikdy nebudu. Jasné. Ja viem, že si slepý, tak ja idem také... No proste dokážeš nájsť také miesto. Time left to hide. A takto čo je, vy ste mali ešte pár sekúnd. Ste mali na... Pár sekúnd.
20 30 niečo sekúnd sekúnd. mali, poď. Už istý. Poď. AKM. No, takže, chalani, Nie. krásne ho vidím. Kam môžem, ja môžem strieľať. Hej, to je ešte. Tak nenájdeš. Kam ja môžem strieľať. Ja som si zvrkol, kamo. Tak, teď tam tak. Jak môžem sa dohýbať, počkej, takto? Tak nenájdeš. Bo ja si to nemôžem. Určite vás niekto prezradí, čo si si nabil. Dáme si first person. Kam ja to, že typku trafiť nemôžem? Kam to čo tu robí? Dáme si first person na celú dobu. Kraj, jak si to tak trafí? Z-kom alebo X-kom prebíjaš. Aha, ja viem, F-kom neprebíjam. Ahoj. Ahoj. No jak to, že mi všetci utekajú? Neviem. Pozor! Uteká mi čierny pasažier. Je si ty. Pozor! Kam, prečo? Poďem! Kam, čo to je? Ty strieľať nemôžem. Ja som ti videl vlasy, ja som ti videl vlasy. Yes, ja som jak dobre trafil. Našťastie. Ahoj! Ahoj! Počkajte vy. Pasažieri! Ahojte! Čo to je? Ja som ležal na místne. Ok, easy peasy, lemon squeezy. Ešte tam nos! Ahoj! Ahoj! Kamu, what the fuck? Tak ty si krivý. A tak jak sa mám triafať? To sa nedá reálne s tým triafať. Versko? Jaj? Ja som si takým povedať, že budeme celú dobu first person mať. Ja som nemám first person. Tri, dva, no ukáž ti to dáš. Myslím, že 6 versus 1. Dáš to? 6 versus 1? No. A ty už budeš prvý? Poď sa si prialajú po sebe. Prčiť. Kam, tak ja som krivý. Áno, ty. Tak ja to nevedel Nie, trafiť, naozaj. ty kokos, tak to je Ani ťažké. nikto nezabijem. Ja som dal 12 versus 1. Dobre, super, fakt super, super. Super, nemusíš tu vychvalovať s tým. Yes! Vlastne si dal. Ďakujem vám. Dobre, ty. Tu už je aj Doritos. Tu už je aj Doritos. Čo sa stalo? Je to bol sticker, prečo ma to odmluvilo? Á, to by som fakt nechcel, akože. Ako udiaľ čaute. Čau, čau, ja. Pani, nie?